svatého. Chtěl by som medzi nami privítať, aby sme sa poznali v tomto spoločenstve hlavného herolda Slovenskej republiky, doktora Vrtela, ktorý dnes vykoná slávnostný akt odovzdania erbu farnosti Dechtice. Potom by som chcel privítať pána Marka Semeša spolu s neterou Miroslavou, ktorí zastupujú zvrchovaný maltezský rád, ktorí boli na začiatku jednotku erbu. Pána starostu našeho obce s manželkou, pána starostu vedľajšej obce Kátlovce, pána predsedu družstva s manželkou. A potom na nás duchovných, pána farára z Kátloviec, bývalého pána farára Dechtického, ktorý bol na začiatku vzniku tohto erbu. Pátra Vojtecha. Všetkých vás na domáci a potom aj tých, ktorí ste pozvali na túto hodovú slávnosť. Úvodom aj teda tej dnešnej slávnosti aj patronka tohto kostola, svätá Katarína Alexandrijská, ktorej sviatok prípada práve na dnešný deň, aj dnešný deň, kedy je nedeľa Krista Kráľa, završuje sa cirkevný rok. Takže to bolo také vhodné miesto, aby sme požehnali a takisto aj nám bol odovzdaný erb našej farnosti. Všetkých vás takto srdečne vítam. Drahí spolubratia kňazskej služby, vzácni hostiami, Dechtičania, bratia a sestry, poľutujme si všetky svoje hriechy na úvod tejto našej slávnostnej, hotovej svätej omše. Vyznávam všemohúcemu Bohu, i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím, blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Yeah.
pramen múdrosti a sily, svojim verným zjavuješ moc svojho milosrdenstva. Na príhovor svätej Kataríny nám pomáhaj obstáť v skúškach života a v každej núdzi nám daj pocítiť tvoju láskavú pomoc. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boha s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Ozeáša. Toto hovorí Pán. Zavedím ju na púšť a prihovorím sa jej srdcu. Tam bude poslúchať ako v dňoch svojej mladosti, ako v dňoch, keď vychádzala z egyptskej krajiny. Vtedy si ťa navždy zasnúbim, zasnúbim si ťa v spravodlivosti a práve, v láske a milosrdenstve, zasnúbim si ťa vo vernosti a ty spoznáš Pána. Počuli sme Božie slovo. Pánovo, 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 Pánovo,
vážený pán farár, pán starosta Dechtic, vážený pán herold Slovensko a člen Medzinárodné heraldické akadémie, vážení dobrovoľní členovia zvrchovaného Malteského rádu, spolubratia kňazi, pán predseda a pán starosta, zástupcovia arcibiskupského úradu, všetci ostatní vzácni hostia, Dechtičania, bratia a sestry. Tento rok priamo či nepriamo už tretíkrát a naposledy, lebo už končí liturgický rok, vstupujem do života vašej farnosti. Prvýkrát to bolo vtedy, keď sa jednalo o výmenu miestneho pána farára. Mária, ktorý odišiel, prišiel nový Daniel a v zápäti za ním Radoslav. Druhýkrát som mal tu čest priamo vstúpiť už do života vašej farnosti z príležitosti 840. výročia rotundy kostolíka všetkých svätých a jeho znovu posvetenie a všetko, všetky tie oslavy s tým spojené, hlavne teda aj byť účastný na vydaní knihy o dejinách tejto farnosti z pera bratov Šimončičovcov. Za účasti mnohých aj z vás, domácich, ale aj hostí, aj tých najvýznamnejších, ako bol predseda vlády Slovenskej republiky. A teraz tretíkrát, ako som už povedal a prizvukujem naposledy v tomto liturgickom roku, vstupujem teda do života vašej farnosti z príležitosti slávnostného uvedenia farského erbu a jeho následného požehnania. Všetko sa to deje aj z príležitosti, ako sami ste dobre viete a vnímate, na sviatok svätej Kataríny Alexandrijskej, patronky vašej farnosti, vášho farského kostola a teda jednoducho povedané tejto hodovej slávnosti, ktorá je umocnená touto udalosťou, ktorá sa tu a teraz pred našim zrakom odohráva. Viem, že bude ešte po mne rozprávať na slovo za tý odborník, pán doktor Vrtel z Bratislavy, o erbe. Ale to, čo by som chcel ja povedať a zdôrazniť, ak teda môžem vstúpiť do kapusty pána doktora, je, že erb je to, čo všetkých spája a zjednocuje. Erb je symbol, ktorý niečo vyjadruje a vyjadruje vždy to a vyjadruje tých, ktorí trebárs, keď sa jedná o obecný erb, ktorí v obci bývajú, žijú, pracujú, alebo keď sa jedná o farský erb, takže jednoducho to chce spájať a zjednocovať všetkých farníkov, všetkých pokrstených, ktorí pod kuratelou vášho kňaza, ktorého vám sem poslal biskup podľa zákonov cirkvi, chce teda vyjadrovať a vyzývať, aby ste všetci mali veľmi dôležitú vlastnosť, aby ste ju pestovali. A to je, že chcem mať spolu zodpovednosť. Keď sa jedná o erb farnosti, o našu farnosť, keď sa jedná o erb obce,
tak spolu zodpovednosť za našu obec. A tam, keď počujeme slovo spolu zodpovednosť, musíme si priznať, že tam nikto nemôže byť ľahostajný. Lebo tak, ako vyzerajú Dechtice obec, alebo tak, ako chce vyzerať farnosť Dechtice, to nie je len záležitosť starostu alebo farára, ale to je záležitosť všetkých vás, milí bratia a sestry, ktorí sem patríte a ktorí môžete naozaj slobodne vyjadrovať svoj názor a ktorí chcete byť hrdí na svoju obec, na svoju farnosť, lebo tu žijete, lebo tu pracujete, lebo tu patríte, teda jednoducho tu máte ten spolupodiel. Chcel by som vás všetkých povzbudiť, milí bratia a sestry, aby ste nezabudli, že keď dnes sa tu uvádza do života a požehná sa farskier, že chce vzniknúť nejaký spor, nejaký priek medzi obcou a farnosťou, ktoré sa vzájomne prekrývajú. Práve naopak, obec a farnosť, to sú akoby dve kolajnice vedľa seba. A na tých kolajniciach ide vlak, ktorý nás všetkých vedie do cieľa. Obec sa má postarať, aby sme sa po tej materiálnej stránke dostali do toho dobrého a správneho cieľa. A farnosť po tej duchovnej stránke, aby sme sa dostali do večného cieľa, do neba, kde nás čaká náš dobrotivý Boh a naša nebeská patronka, svätá Katarína, ktorá sa prihovára, keď sa k nej utiekate. Aby ste sa mali dobre tu na zemi, to je to obecné, to je ten vzťah, spolu zodpovednosť tomu obecnému, svetskému, by sme to mohli nazvať, ale aby sme sa dostali do neba, teda to je to duchovné, to je to farské, to je to cirkevné. A že je potrebné, drahí moji bratia a sestry, aby to takto bolo, takto fungovalo, chcel by som vás povzbudiť k tomu príkladom z africkej Ruandy. V roku 1994 tam vypukla občianska vojna medzi dvomi dôležitými zastúpeniami obyvateľstva. Jedni patrili ku kmenu Tutsi a druhý ku kmenu Hutu. Začali sa vzájomne vraždiť, zabíjať. Ale keď vypukne vojna, nesiaha sa len na ľudské životy, ale siaha sa aj na tie materiálne. Urobilo sa strašne veľa škody na tom duchovnom, aj na tom telesnom či materiálnom. Vyše milióna obyvateľov bolo zabitých. A vyše milióna obyvateľov opustilo radšej krajinu. Keď po dvoch rokoch skončila občianska vojna, rozhodli sa kňazi, ktorí patria do rehole Palotínov, že v jednej farnosti, ktorú dostali od biskupa na starosť, urobia dvojročné duchovné akoby cvičenia alebo misie, alebo jednoducho 2 roky si povedali, bola vojna, tak 2 roky teraz duchovne budeme sa modliť. To je naša úloha farnosti. Modliť sa za zmierenie, za odpustenie. A zároveň zase za tie 2 roky sa aj miestna samospráva pousilovala odstrániť mnohé materiálne škody. Lenže niekedy, priznajme si, aj keď to stojí veľa peňazí, je jednoduchšie opraviť cesty, postaviť domy, vyčistiť studne, zabezpečiť chod života, ako napraviť škody duchovné. Pretože napríklad jedno dievča bolo svedkom, ako jej zabili rodičov. Ona sa potom dozvedela, že jej vrahov chytili a sú vo väzení. A na základe toho pôsobenia duchovného v
Keďže chodila do toho kostola, bola vyzývaná, aby urobila cestu k zmiereniu, k odpusteniu, začala navštevovať vraha svojich rodičov. Prišla mu povedať do väzenia, odpúšťam ti. Nehnevám sa na teba. Budem sa za teba modliť a budem ťa navštevovať, lebo ja som katolíčka, ja nechcem mať v duši zlobu a hriech a nenávisť a nechcem s tým žiť celý život. Niečo úžasné, čo urobilo toto duchovné pôsobenie kňazov. Niečo úžasné, čo dokáže, keď sa spojí duchovno s materiálnym, že chce, aby bola obnova, chceme, aby naozaj nebol vzájomný priek, sván, hnev, ale chceme, aby bol pokoj, aby sme všetko robili len a len pre vzájomné dobro. Ďalší príklad z tohto ruandského prostredia je jedna učiteľka, ktorej zabili manžela, tri deti. Dostala sama. Aj ona sa dozvedela, že ľudia, ktorí spôsobili túto masakru, dokonca v kostole, a potom nestačilo im, že tých ľudí tam zabili, ale ešte aj ten kostol zrovnali so zemou. Ona zostala sama. Bez tých najmilovanejších a najbližších. A viete, čo začala robiť táto žena pod vplyvom duchovnej obnovy? Začala variť a trikrát do týždňa chodila s koláčom alebo s nejakým jedlom do väznice k týmto vrahom, ktorí zabili najbližšiu rodinu. A povedala, že bude to robiť dovtedy, pokedy bude žiť a pokedy bude vládať. Lebo jednoducho hovorí, ja už nemám rodinu. A teraz vy ste moja rodina. A ja chcem s mojou rodinou vychádzať dobre. Milí bratia a sestry, dôležité je, aby nás niečo spájalo a zjednocovalo. Ja si myslím, že to má byť ten symbol, ten R, ktorý spája všetkých obyvateľov. Keď máme obecný R podľa zákona Slovenskej republiky a že chce ten R, ten symbol, spájať všetkých pokrstených, všetkých farníkov, keď máte svoj farský R, lebo je k tomu možnosť a je k tomu príležitosť. Prosím vás teda na záver, aby svätá Katarína Alexandrijská, ktorá v nebi je u Pána za to, že bola ochotná obetovať svoj život za Krista a za cirkev, aby ste aj vy podľa jej vzoru a príkladu urobili všetko preto, aby to zlé sme si vedeli vysvetliť, aby sme si vedeli odpustiť, aby sme to zlé vedeli sa toho zbavovať, ale aby zostalo to dobré, lebo to zlé rúca, ale to dobré buduje aj ten pozemský život, ale budujeme si tak aj ten život večný. A ja pevne dúfam, že chceme, lebo sme normálni ľudia, aby nám bolo dobre tu na zemi, aby sme si za to, že robíme dobre, zaslúžili večnú odmenu v nebi. Amen. Vážené slávnostné zhromaždenie. Na túto slávnostnú chvíľu sme zaradili zvláštnu udalosť. Inauguráciu éru rímskokatolíckej cirkvi farnosti Dechtice. Na jej vysvetlenie si dovolím niekoľkými slovami vás uviesť do sveta erbov a súčasnej erbovej tvorby. Erby sú dedičstvom rytierského stredoveku. Pôvodne vznikli v súvislosti s rytierským spôsobom boja, čoskoro sa však prekročili tento vojenský rámec a rozšírili sa do všetkých oblastí spoločenského života. Erby začali používať nielen rytieri či rytierské rády, ale aj mestá, cechy a jednotliví mešťania, obchodníci a remeselníci, profesori univerzít, lekári,
umelci a vzdelanci, ale aj biskupy a vôbec kňazi a v neposlednom rade biskupstva a kláštory. Vďaka rozšíreniu a obľúbe erbov dnes môžeme hovoriť o 800-ročnej tradícii erbovej tvorby v Európe a na Slovensku. Ak hovoríme o tradícii, neznamená to, že tie isté erby, ktoré kedysi v stredoveku vznikli, sa v každom prípade používajú dodnes. Znamená to, že počas 8 storočí erby vznikali a používajú sa, niektoré erby so zanikajúcimi rodmi odchádzajú do histórie a na ich miesto prichádzajú erby nové. Tento proces prebieha už 8 storočí a neustáva ani v našom storočí, ktorým heraldika vstupuje do svojho 9. storočia. Erbová tvorba po dlhých 10 ročiach útlmu v 20. storočí dnes dokonca prežíva svoje obdobie skutočnej renesancie. Heraldickú tvorbu mali v jednotlivých štátoch na starosti heroldi. V niektorých štátoch heroldská inštitúcia pretrváva od 14. storočia, v iných štátoch neskôr agendu heroldov prevzali moderné ministerstvá. Tak to bolo aj na Slovensku, kde bola do kompetencie ministerstva vnútra začlenená aj heraldická agenda. V roku 1975 tu bola konštituovaná heraldická komisia ministerstva vnútra, predovšetkým však v roku 1991 heraldický register Slovenskej republiky, ktorý dnes eviduje popri štátnych symboloch Slovenskej republiky takmer 3000 mestských a obecných erbov a vlajok, erby a vlajky samosprávnych krajov, erby inštitúcií, univerzít a iných škôl a tiež vyše 700 občianskych, rodinných či súčasných rodových erbov, erby cirkevných inštitúcií a erby cirkevných hodnostárov a ďalších subjektov. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky priebežne doplňa spomenutý heraldický register Slovenskej republiky a publikuje ho tiež v jeho knižnom vydaní. Dosiaľ vyšlo už 8 zväzkov spomenutého diela. Znovu však ožíva aj Inštitút herolda. Medzinárodná heraldická akadémia v Paríži dlhodobo usiluje nielen o združovanie heraldikov a heroldov, ale tiež pôsobí, aby sa v jednotlivých štátoch obnovila inštitúcia heralda aj s jeho formálnymi atribútmi, tradičnými odznakmi jeho funkcie, zvláštnym heraldickým kabátom, tabardom, heraldským žezlom, heraldskou reťazou. Vítam na dnešnej slávnostnej inaugurácii erbu farnosti Dechtice pána doktora Ladislava Vrťala z Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, hlavného štátneho radcu pre heraldickú tvorbu a heraldický register a herolda Slovensko a prosím ho, aby vykonal tradičný heroldský ceremoniál. Vážení prítomní, rád som prijal pozvanie na túto slávnosť, na túto omšu, v rámci ktorej sa inauguruje erb Rímskokatolíckej cirkvi v farnosti Dechtice. Rád som prišiel, pretože, ako verím, tento erb bude svojím spôsobom ozdobou medzi ostatnými erbami cirkevných inštitúcií v farnosti dekanátov. Je veľmi zvláštny. Na prvý pohľad jednoduchý, ale vo svojej symbolike veľmi hlboký. Je v ňom zobrazené koleso svätej Kataríny, teda atribút, nástroj, ktorým ona zišla zo sveta, z toho katolíckeho sveta, a meč, ktorý bola napokon sňatá, ale celá kompozícia hovorí o tom, že skrze utrpenie a tohto svete možno vystúpiť ku Kristovi. Ano, čiže treba čítať od spodu, skrze utrpenie, martýrskú smrť ku Kristovi. Preto tento symbol, hoci sú tam, tento erb, hoci sú tam len dva symboly spojené do myslící kompozície, považujem za skutočne a bez preháňania veľmi
veľmi pôsobivý, heraldicky správny a som veľmi rád, že erb, ktorý vznikol vlastne spolupráci s bývalým pánom Harárom, spolupráci s Markom Semešom tu prítomným, spolupráci s pánom profesorom Šimončičom, mojim niekdajším kolegom, archivárom, a v takejto kombinácii sme vlastne vytvorili spolu tento erb, ktorý, ako hovorím, je ďalším kamienkom do mozaiky erbovej tvorby cirkevných farských erbov a je ďalším svedectvom, ako už pán Marko Semeš povedal, renesancie erbovej tvorby na Slovensku. Ako zástupca ministerstva vnútra Slovenskej republiky môžem konštatovať, že erb spĺňa všetky heraldické pravidlá a zvyklosti erbovej tvorby, že erb prešiel celou všetkými administratívnymi procesmi, ktoré by mal, bol zapísaný do heraldického registra Slovenskej republiky, farnosť potom dostala úradné osvedčenie. Avšak jedine čo z chvíle príjmania takéhoto erbu už od stredoveku si vyžiadala nielen jednoduchý úradný úkon ministerský, jednoduchý list z ministerstva, ktorý príde z okolo pečiatkov, ale si vždy vyžadoval si slávnostný rámec. Je to jedinečná chvíľa vlastne v živote každého subjektu, či farnosti, či mesta, či štátu napokon. Preto už od stredoveku sa tento moment príjmania erbu, potvrdzovania erbu, dostával do istého si slávnostného rámca, vyžadoval si slávnostnú chvíľu, slávnostný priestor. Myslím, že stálo za to počkať tú chvíľu na to, aby Sviatok Svätej Kataríny, patronky Nechtic, pripadol na nedeľu a aby sa vlastne táto slávnosť mohla dnes tu udiať. Ako som povedal, erb bol zapísaný do heraldického registra, farnosť dostala strohé úradné oznámenie o tom, ale podľa starých zvyklostí ministerstvo vnútra vystavilo aj slávnostné osvedčenie o zapísaní erbu do heraldického registra Slovenskej republiky, čiže erbovú listinu Armáles, a teda dovolte, aby som ho tu teraz pred vami prečítal. Heraldický register Slovenskej republiky, vedený na ministerstve vnútra Slovenskej republiky v odbore archívov, podľa zákona číslo 575 z roku 2001 zbierky zákonov o organizácii činnosti vlády a o organizácii ústrednej štátnej správy, ako aj podľa štatútu Heraldickej komisie ministerstva vnútra Slovenskej republiky, berúc do úvahy, že erbová tvorba je neodmysliteľnou súčasťou európskeho kultúrneho dedičstva a má aj v cirkvi na Slovensku dávne tradície, ktoré sú hodné pestovania v súčasnosti, uvedomujúci, že odkaz našej cirkevnej heraldiky je príkladom i príkazom, aby tvorba v tejto oblasti nepatrila len minulosti, ale ostala súčasťou života a identity farnosti. Týmto pozdravujem všetkých, ktorí budú čítať túto erbovú listinu a oznamujem im nasledovne. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky sa oboznámilo so žiadosťou Rímskokatolíckej cirkvi farnosti Sv. Kataríny Alexandrijskej o zapísanie erbu tejto farnosti do heraldického registra Slovenskej republiky. Heraldický register dňa 8. decembra roku 2009 preskúmal predložený návrh erbu a po konzultácii s pánom Jozefom Hanusom, generálnym štátnym radcom, riaditeľom odboru archívov a registrátor ministerstva vnútra Slovenskej republiky, zodpovedným za heraldický register Slovenskej republiky, v jeho prítomnosti, ako aj v prítomnosti pána Zdenka Alexiho, člena heraldického kolégia a akademika Medzinárodnej heraldickej akadémie, a tiež po konzultácii s pánom Jozefom Šimončičom, univerzitným profesorom, ako aj s pánom Markom Semešom, členom Rady heraldického klubu, konštatoval, že erb navrhnutý na zapísanie do heraldického registra Slovenskej republiky rešpektuje všetky postáročia zachovávané heraldické pravidlá erbovej tvorby a spĺňa všetky požiadavky na jeho zaregistrovanie a používanie. Heraldický register preto touto erbovou listinou potvrdzuje, že erb rímskokatolíckej cirkvi farnosti Svätej Kataríny Alexandrijskej v Dechticiach má túto podobu. Zo spodného okraja červeného štítu vyrastajúci strieborný sklonený meč so zlatou ťatelinkovou rukoveťou a záštitou, prekrytý hornou polovicou zlatého kolesa Svätej Kataríny. Nad štítom sa znáša čierny kňazský klobúk na každej strane s jedným strápcom na čiernej šnúre.
Koleso a meč sú atribútmi svätej Kataríny Alexandrijskej, patronky kostola a obce Dechtice. Čierny kňazský klobúk so šnúrami a jedným úzlom na každej strane predstavuje heraldické odlíšenie erbu farnosti v systéme erbových znamení používaných v rímskokatolíckej cirkvi. Heraldický register Slovenskej republiky posúdil žiadosť o vystavenie erbovej listiny a nezistil žiadne prekážky, ktoré by vydaniu listiny zabránili. Erb rímskokatolíckej cirkvi farnosti svätej Kataríny Alexandrijskej v Lechticiach, opísaný v tejto listine a farebne vyobrazený v jej strede, je zapísaný v heraldickom registri Slovenskej republiky pod signatúrou VTV 173/2009. Tento erb, či už vo farebnej, čierno-bielej či inej podobe farnosti svätej Kataríny Alexandrijskej v Lechticiach, môže podľa heraldických zvyklostí používať na svojom majetku hnutelnom a nehnutelnom, najmä osobných listoch, pečiatkách, ex librisoch a pri všetkých iných hodných príležitostiach. A ak by si však kdokoľvek iný privlastnil rovnaký erb ako ten, ktorý je tu opísaný a vyobrazený, má byť podľa starého erbového práva vystavený posmechu a opovrhnutie. Dané v Bratislave rukami pána Ladislava Vrtela, hlavného štátneho radcu pre heraldickú tvorbu a akademika Medzinárodnej heraldickej akadémie, a Herolda Slovenska spečatené pečaťami heraldického registra Slovenskej republiky dňa 25. novembra roku 2012. Toľko je slov k tejto erbovej listine a dovolte, aby som mal na to pánu Farárovi odovzdal. Úplnosť ceremoniálu odovzdania erbu si ešte chvíľu vyžaduje, aby som nevykonal jeden zvláštny úkon, ktorý heroldi vykonávali od stredoveku. Herold, ako tu už bolo povedané, medzi jeho atribúty patril aj žezlo. Heroldské žezlo, takáto palica. Herold touto palicou nikoho nebil. Iba pre príležitosti podobných tejto, keď niekto preberal erb, alebo potvrdzovala sa držba erbu, Herold udrel toho utarovaného po ramene, to tam, kde sa v stredoveku nosíval štít, rytierský erb. A teda dovolte, aby som aj pri tejto chvíli, hoci len veľmi symbolicky, lebo ide o osobu duchovnú, ale predsa len kvôli úplnosti tohto ceremoniálu tento úkon vykonal. Vážený pán farár, príjmite prosím symbolický dotyk tohto žezla na vaše ramene. Príjmite ho na potvrdenie toho, že na vašom ramene, ako na ramene každého, že na farnosti Dechtice je erb. Nech vám priamo šťastie. A teda ešte, ako hovoril pán doktor, že úplnosti ešte predsa len patrí požehnanie, tak teraz ten nový farský erb požehnaný. Bratia a sestry, z Božej dobrotivosti bol stvorený svet, v ktorom žijeme. Veríme, že Boh drží ochrannú ruku nad mestami a obcami, ktorých sme sa narodili a ktoré zveľaďujeme. Prosme ho, aby jeho otcovská starostlivá láska na prírodu svätej Kataríny Alexandrijskej, patronky tohto kostola, farnosti a kláštora nad obcov, stále dávala tomuto sídlu pokoj, radosť a vieru v to, že jej obyvateľov a farníkov nikdy neprestáva milovať a posilňovať. Bože mocný vládca a všemohúci Pane, Ty múdro riadiš celý svet, prosíme ťa, požehnaj všetkých obyvateľov tejto farnosti a jej vedúcich predstaviteľov, ktorí vo svojom úrade budú používať tento symbol, aby mali vždy na zreteli budovanie spoločného dobra, dávali svojim životom príklad bratského spolunažívania, spravodlivo rozhodovali a riadili túto farnosť a tak svedčilo Tvojej prítomnosti v ich srdciach skrze Krista nášho Pána. Thank you.
Spoločne teraz prednesme naše prosby. Bratia a sestry, Ježiš osobitne chválil panenstvo pre Božie kráľovstvo. Dnes si spomíname na svätú Pannu Katarínu. Vrúcne sa modlíme, aby Pán na jej orodovanie vyslyšal naše prosby. Pane Ježišu, želáš všetkých, ktorí sa ti zasvetili podľa evanjeliových rád a pripočítaj ich medzi múdre panny. Pane Ježišu, poď všetkých, ktorí vedú národy o kráse a vnitřnosti čistého a mravného života. Pane Ježišu, stoj pri všetkých, ktorí musia zápasiť o svoju čistotu. Pre mučenickú krv svätej Panny Kataríny daruj nám neohrozenosť vo viere. Pani Ježišu, vyslyš naše prosby a daj, aby sme ti na orodovanie Tvojej Matky Márie, Kráľovnej Panie, slúžili s čistým srdcom a spolu so svätými pannami bedlivo ťa očakávali, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Ustavične ťa oslavujeme a radosne voláme. Ty si svätý, Pane Bože, Ty si svätý, Pane Jezus, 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 Ty si svätý, Pane
všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posred tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania tvojho syna, obetujeme ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a veď ju k dokonalej láske, v jednote s našim pápežom Benediktom a s našim biskupom, apoštolským administrátorom Jánom, i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie, na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, s bláženými apoštolmi, so svätou Katarínou Alexandrijskou a so všetkými svätými, ktorí sú na to zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Ježiša Krista. Amen.
Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľaďte na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Páno nech je vždy s vámi. I s duchom tvojím. Dajte si znak pokoja. Thank you.
a za súženie, úzkosť alebo prenasledovanie, hlad alebo nahota, nebezpečenstvo, ale v tomto všetkom slávne víťazíme skrze toho, ktorý nás miluje. A som si istý, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstvá, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nás nebude môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Nikto ma nemôže odlúčiť od Tvojej lásky, nikto ma nemôže odlúčiť od Tvojej lásky, nikto ma nemôže odlúčiť od Tvojej lásky. A oslava svätej Kataríny sú nám zdrojom ustavičnej radosti. Pokorne ťa prosíme, daj, aby sme horlivejšie žili v milosti, ktorú si v nás vyladil pri slávení tejto obety skrze Krista nášho Pána. Včera večer našiel v encyklopédii niečo o erboch, čo už veľa bolo povedané. A predsa ešte niečo. Erby údajne vznikli počas druhej krížovej výpravy a pôvodne slúžili na rozoznanie jednotlivých krížiakov na bojisku, kde bol každý z nich zakrytý železným brnením. Dali sa rozlíšiť len podľa farby z účasti odevu a obrazov na štíte. Výhodou bolo, že farby vlajky a erby boli teda viditeľné aj z diaľky. Takže vidíte aj tu vpredu, naozaj to ten štít, ktorým sa chránili, on pôvodne teda to bolo súčasť výzbroje ako zbraň a teda aj spôsob odlíšenia. Niečo možno, čo je asi nám také, možno povieme si, vzdialené križiacké výpravy niekde tam dávno. Ale predsa stále aktuálne pre nás, veď dnes v cirkvi slavíme Krista kráľa, Ježiša ako svojho kráľa. A tie zbrane sú stále aktuálne. Aj ten štít je pre nás aktuálny, aj to taký možno dar svätej Kataríny pre nás, aby sme ho naozaj používali. Jednak, aby sme sa odlíšili, aby sme tí, ktorí patríme do tejto farnosti, ako bolo nádherne povedané, ale sme tí, ktorí sme chránení svätou Katarínou. A to, čo je na tom erbe, či už to zlomené koleso, alebo ten meč, treba si uvedomiť, že toto sú zbrane, ale nie naše zbrane, toto sú zbrane nepriateľa. Meč a to koleso, my sme tí, ktorí nemáme používať takéto zbrane, práve naopak. Máme použiť zbrane, aké používala svätá Katarína, či už to bola jej múdrosť, keď poslali 70 pohanských filozofov, aby ju presvedčili o tom, že nemá pravdu vo svojej viere v Boha. Stal sa pravý opak, ona presvedčila ich byť tak ako Katarína, verný ku Kristovi, až násmrť. Mať čisté srdce, odvahu, s ktorou dala svoj život za Ježiša. A potom aj ten rázny postoj, k tomu chcem ostať ako verná snúbenica svojmu ženíchovi, Ježišovi Kristovi. Dnes teda nepotrebujeme taký ten fyzický štít, ale skôr ten duchovný, pretože ten duchovný boj sa deje stále. A jednak naozaj ten nepriateľ je jasný, diabol útočí a častokrát zažívame, že musíme bojovať stále za tú svoju vieru. Teraz naposledy sa riešila dvojeurovka, keď arcibiskupovi a reholníkovi chceli zobrať kríže a pred nejakým časom, keď bola snaha zobrať z inštitúcií kríže, hoci tí ľudia, ktorí tam boli, chceli mať.
A či už v Anglicku teraz pred dvoma týždňami skončila katolícka charita, pretože bola nútená robiť veci, ktoré boli proti svetovým presvedčeniu. Drahí bratia a sestry, nech teda naozaj Svätá Katarína je pre nás všetkým, pre nás všetkých takou mocnou orodovníčkou za nás u Pána, aby nám vyprosila, aby sme aj my používali nie také zbranie, mučenie, meč, ubližovať niekomu, ale práve naopak, aby sme boli verní Kristovi s čistým srdcom. Toto vám všetkým chcem popriať. Že na záver by som chcel všetkým poďakovať, ktorí stoja za touto slávnosťou, aj pánu farárovi z Karloviec, že tu je, je aj dôvodom, pretože on vždy bol pri týchto erboch. Vždy mal prvý erb vo farnosti. Keď bol Majcichove, tak už mal Majcichove a potom v Trnave Modranke ja som mal až druhý erb. A teraz sa stalo to, že hovorím, budem robiť erb pre Kátulovce a hovorím, daj spraviť aj mne. Ale mne to nevybavovať, išiel to vybavovať. A hneď mi volal o pol hodinu, ty už máš erb hotový. Hovorím, vidíš, taký. Takže, a už máš aj veľmi krásny a pekný. Tak sme hľadali len ten správny čas, kedy to spraviť. A myslím, že takšieho času ako 25. november nie je. A keď už oslavujeme, skončíme s tými oslavami, lebo za mesiac do oslavy, to už budeme taký unavený, tak už teraz to adventné obdobie, také už trošku triezlejšie pred slávením Vianoc a aj dobre zapadne. Takže naozaj všetkým úprimné a ho zaplať ďaka, aby to naozaj slúžilo pre to dobro. Preto Sveta Katarína Alexandrijská vlastne bojovala proti tej krutosti, tá vytýkala krutosť. My sa naozaj stretávame mnohokrát s takouto krutosťou. Práve to našou úlohou je, ako povedal aj predchodca pán farár Mário, že nie tými mečmi a tým kolesom, ale práve tou dobrotou. Tým dobrom premôžeme zlom, nie väčším zlom, ale dobrom. Tomu nie nám pomáha aj to požehnanie, ktoré vám pán farár z Katolíc udelí. Ja by som už len na záver povedal, milí bratia a sestry, že pred 200 rokmi, v roku 1819, sa Kátlovce oslobodili od Dechtíc. Stali sme sa samostatnou farnosťou a teda ja myslím si, že som už zaplatil za to všetko. Teraz budem platiť váš pán farár, pán starosta a vy všetci. No ale želám vám pekný deň, veľa radostí v rodinách, a naozaj buďte hrdí, že ste Dechtičania. Pán s vami, dobrotivý Boh, ktorý priviedol svätý večnej radosti a dokonalému šťastiu, nechaj vás požehnáva a chráni od zlého. Amen. Nech vás svätá Katarína povzbudzuje svojim príkladom, a nech vám svojim orodovaním pomáha ochotne slúžiť Bohu i blížnemu. Amen. Nech vás Boh sprevádza svojou milosťou a privedie vás do oslávenej cirkvi, aby ste sa v nebi večne radovali so všetkými vyvolenými. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ideme.